veky. Profesor dojatý, pri pulte onatý, dievčatá zmenené, šatami na dámy, úsmevné spomienky, už je to za nami. Prvého panáka sám si daroval, keď v kúte kapela odporne barová hrala tak pomaly, ako by zastali hodiny na vežiach nám. No vždy sa zachová v pamäti strižková, keď si sa nesmelo chovať tak dospelo, až si sa čudoval. No, naša strižková keď si sa nespelo, chová tak dospelo, až si sa čudoval. Naša strižková. A predsa nikdy tak nebežia cez tváre priateľov, raz telo na telo, s tou, čo už nestretneš, všetko tak letelo a zrazu bolo preč nás. Vždy sa zachová v pamäti strižková, keď si sa nespelo, chová tak dospelo, až si sa čudoval. Naša strižková. Vždy sa zachová v pamäti strižková, keď si sa nespelo, chová tak dospelo, až si sa čudoval. Naša strižková. Vždy sa zachová v pamäti strižková, keď si sa nespelo, chová tak dospelo, až si sa čudoval. Naša strižková. Milí spolužiaci, prísediaci, aj skoro spolužiak. Teším sa, že konečne zase prešiel jeden rok. Nie preto, že staríme, ale preto, že sa konečne zase vidíme. V hojnom počte, tomu sa veľmi teším. No a ako už sme na tom krásne, máme krásnych 40 rokov po našej škole. Po maturite, ale sme zdraví, šťastní, živí a sme radi, že sme spolu. Týmto začnem našu predstavničku. A ja na začiatku chcem poďakovať za toto všetko, čo si pripravila, tieto prekvapenia, hlavne Bergendy, to je... Nech žije Bergendy! Môžeš lutovať! Ale dneska platíš ty. Za 4 roky ja už 4 krát si neplatil, platíš ty. Ja som si nepýtala reč, hovorím, tak nebudem 40... Koľko si ročný? 50? 60. Tu niečo rozprávať, áno, ste teda... Stali ste sa mužmi, poriadnymi ženami, manželkami, deti, teda babičkami, otcami. No možno aj teda máte vnúčatá a pravnúčatá. Ešte nikto nemá pravnúčatá, iba ja. Najvyšší čas. No. Takže ja vám len chcem popriať hlavne zdravie, lebo viem to poceniť v mojom veku. 82, tak to je už ozaj, že čudujú, že či vôbec ešte, tiež môj vnúk sedel za volantom, keď išli nakupovať v aute, vtedy mal 10 rokov, či 7 rokov, neviem, a hovorím, no už sa teším, keď už budeš, Miško, ty mňa voziť babku, no lebo si sa dožila. Úprimne, kráľ povedal, či dieťa povedal, že kráľ je holý. Ľudne to povedal, hovorí, máš pravdu, teraz má 12 rokov, tak uvidíme. No, takú spomínať môžeme tak v rámci debaty. Teraz urobíme čo? Prezenciu. Spravila som vám jednu triednu knihu, Cestu životom.
každého poprosím, nech tam tie svoje iniciály, dovtedy pokiaľ sú triezvi ľudia, nech to tam doplnia. Začala som síce týmto rokom, ale kto si pamätá tie predošlé stretávky, tak do dochádzky sa prosím trošku napíšte, že ste tam boli. Dieka, čo je to? Ale tie roky, ktoré si robíš? Jakože ja, taká napísala som to do 2053. Dobre. Takže keď ja budem po, niekto si to prevezmite dobre a pokračujte. Koľko by sa mala, koľko by sa mala. Daj pokoj. 2024 máme tu, takže tuto prosím od Finka. Počúvaj, prvý. Aliska, koľko budeš mať rokov vtedy? No. Aliska. Nie, tu A dopísať prosím, napísala som že vzdelanie, stav, či ste slobodní, vydatí, ženatí. Bohužiaľ, už aj umrtie som tam zapísala. Áno, prosím. Koľko máte detí? Máte vysokú školu. A názov? Máte, čo je? Ako tam treba napísať? Říkám, máte vysokú školu, Alicka. Suduška, profesor. Ďakujem. Inak ja som bol športový referent. Ja si to nepamätám. Vážení spolužiaci, veľmi pekne ďakujem. Ste sa sem toľky prišli. Veľmi pekne ďakujem, že to tak perfektne zorganizovala, ale podľa mňa na všetko myslela. Áno. Nemá to byť. Aj počúvaj, na tie školy odtiaľ som sa vyťahoval. Teraz ale musíme veľmi dobre cítiť, ale predtým, než začneme, by som si myslela s súduškou, profesorkou Alicou, sme sa pred chvíľou rozprávali, že boli sme my viacerí, nie len Bergendy, Fukušová, Hegedušová boli, ale mali sme my spolužiakov, ktorí 4 roky boli s nami. A veľmi pekne by som vás poprosila o 1 minútu ticha, aby sme si, aby Vedka aj to pripravila, neviem, či ste videli. Bohužiaľ, zázraky nerobím. Renátu Čehovú a Igora Ciruža. Poprosila by som vás, aby sme si na nich spomenuli. Postavme sa. Aj Eva Hajarová. To sa nedá vyčiť. Áno, dá sa. Nech žijú medzi nami. Ďakujem pekne. A Evičku Avarovú každý spomína ako na veľmi tichú osobu. Ale bola naša, bola dobrá matematikárka. Renata, ona bola vždy nám robila dobrú náladu a Igora ste tiež všetci mali radi aj Olgu. Ďakujem pekne a Suruška profesorka, vám poviete, že čo máme robiť. Hlastať! Ja by som ti Dáčeka, aby si si vždy spomenula na mňa, keď si to vezmeš do ruky. A v 54. roku sa tiež musíme stretnúť. A neviem, kde je tomu sa hovorí úplatky. Po 40 rokoch? Poď sem, prosím ťa. Aj Petke by som chcela. Ale my sme boli viacerí v tretej zóne. Na rok aj ostatným donesiem, ale chcem poďakovať, že ty sa nás ujmeš. Bez teba by to nebolo Tak to napíšem, že ďakujem. Áno, píš, ďakujem. Nič som nedočula. Ďakujem. Tie prezenci, tak neviem, každý povie niečo, čo považá za potrebné a o tých, ktorí tu nie sú. My tu začíname Tiborom Baránekom.
viac s ním som v kontakte ako jeho klient, pacientka, že nemá. Ale našťastie ho tak často nevyhľadávam, ale na nešťastie mám iných lekárov, takže takto. Gejza Berec. Tibor, možno ešte dobre. Ženatý, vypadol, že tu máme aj nového, tak on nás nevie nič. Mám niečo hovoriť? Tak hovorí. Žena. No, žiadna zmena oproti minulému roku. Ale z 40 A to som bol zbytočne dlhý. No, my tak vlastne všetko vieme, tak mamičky, či máme viete, alebo že som hladný. Podrobnosti netreba. Žiješ v Prahe, pracuješ. Žijem v Prahe, pracujem v Prahe, stále pracujem, mám ženu z Prahy. A Máš ženu v druhej lavice. mám jednu už dospelú dceru, vyženenú. A to je všetko. A som rád, že máme dvoch Bergendinusov tu. Ďakujem za pozornosť. Tu! Nemáme o čom, poznáme všetko. O mne? Samozrejme, poznáte celý môj život, ja som jak otvorená kniha, pracujem takisto na družstve, takisto mám ešte stále tie isté dve detičky, stále dve vnúčatá, lebo synátor sa nejako nemá k činu, takže o mne nič viac. Teším sa na vás každý rok, kedy prídete. A dni prechádzajú jeden za druhým a strašne rýchlo. Keby som vedela, nesadnem si Gerovi. Verite, ja som to vravila celý školský rok. Takže ideme ďalej. Olga. A môžem pokračujem. Cyrulová momentálne odišla na víkendový pobyt, dostala na narodky. Takže išla do wellnessu, veľmi sa na nás tešila, ale nás vymenila za wellness. Okrem toho teraz začína, je nevydatá, nemá deti, teraz začína školskú družinu s 24 deťmi. Dobre, potom je jak Hergen. To je naposledy, jak vždy. V zozname. Je tam posledný, jak vždy. Tak bude posledný, dobre. Ale jediný, kto píše poznámky, som ja. Posledný budú první. A ja píšem No, Igor raz sme spomenuli a určite... Ďusi. Áno. Zmenilo? Krúcaný. Nezmenilo sa nič, ženatý, dve deti, pracujem, kde som pracoval. Zmenilo sa, Katka sa odsťahovala, už si postavili barák, takže na konci ulice sa nám podarilo zohnať pozemok, tak bývajú mladí, budúci rok sa budú brať, uvidíme, či bude vnúčatko. Synátor ešte býva s nami, v robote dobre, takže spokojný som. Anťa, Juso, poď ďalej. Dolána, čo je s našim Dolánom? Zase ja pokračujem. Dolana sa ozval, veľmi sa na nás tešil, išiel za vnúčaťom do... Kam? Do Piešťan. Do Piešťan za vnúčaťom a ešte si ho posledné chvíle užije, lebo potom, že vraj budú odlúčení od seba. Neviem, čo s tým myslel, ale momentálne nie. Dolana robí v Dunajskej strede vo firme Cargo. Je vedľa mňa asi 50 metrov, minule som ho stretol, ináč som ho nespoznal, ale on sa mi prihovoril a takové som zistil, že robí odo mňa kúsok vedľa. Colného deklaránta robí. Ticho, ticho. Dojde Dolá Dorčiak. Ivanko? Takže... No pre tí, ktorí tu neboli dávno. Áno. Pred 5 rokmi sme sa videli. S niektorými. Ivanko, hovor. Takže som vo Francúzsku, mesto sa volá Métis. Niektorí ste tam boli, mali sme takú mini stretávku pred 9 rokmi. Vo Francúzsku. Áno, ja som... Áno, takže sú také krásne, ale sme neboli. Alica, Gejzo. To boli navštívy s Gejzom, to Áno, nevie. ďalší. Pracuje v parlamente, v Európskom parlamente v Luxemburgu, takže vo vedľajšom štáte.
Dochádzaš do roboty teraz. Dochádzaš? Chudák, koľko musí cestovať. Ale nemusím, môžem. Raz za týždeň sa musím stúčiť. Raz za týždeň. Som lingvista. Ja už tak vidím, že to nestihne. Ale nemám bohu. Musíš rozprávať, aby som vedel napisovať ako... To všetko. No a kedy teda ideme k tebe? No, Melinda. Ešte kým je teplo, dobře. Budúcoročná stretávka. Dobre, ďalej. Dorčiakovi. Alica, čo je naša svadba? Otáznik. Na svadbe písala. Áno, Alicka je na svadbe, možná, že sa pokúsi odtiaľ na chvíľku zmiznúť a príde nás pozrieť. S nevestou? Až nevestou. Zdravú nevestu. Dobre, ďalej. Fitošová, Erika Fitošová. Erika. Kde máme? Nezvestná. Má 2 synov a 4 vnúčatá. Bodzi býva s tým prvým manželom ešte do dnešného dňa. Grcevá Gabika, takto ja som ste bola teraz v lete, bola tu v auguste. Veľmi to mrzí, že nemôže prísť, ale začiatok roka školského je pre ňu dôležitý, lebo ona teda musí tam byť ako ekonómka. No všetky vás pozdravuje, má tie 2 deti, dospelé, dcera sa vydala v Čechách, má 2 dievčatka, úžasne šikovné. Ukážem vám teraz je v Turecku, aj s nimi. Takže veľmi je taká starostlivá stará mama. Prekvapujúco. Aj syn tam žije, ten má jednu dceru, ktorá žije v Londýne. Takže takto. Gabi dobre vyzerá celkom. Stará sa o seba, veľa chodí. A my nie. Lepšie nie. Som sa žije sama, no. Áno, ona sa vydala potom do tých Čiech druhýkrát, ale už sa rozviedla, takže žije sama. Nedaleko od tej dcery, takže vlastne je vyťažená ako babička. Ďalej. Sa dobre rozviezla, Marek Halmo. On dojde až budúci týždeň. Marekovi sa nepodarilo vymeniť si služby, lebo si to dal všetko, uvoľnil sa na budúci víkend a teraz už sa nedalo sa. Takže všetky pozdravy, no nebolo rôzne. Ale máme trojkornovku od neho, ďakujem. Budem sa povedať na ňou. Ja nemám nič nové, babka ešte nie som. Ukáž tam, že máš manžela, aby Bergendy vedel, že vy ste v škole. Môj muž je ešte stále šťastne ženatý, takže mi nejaká mala úmysly, tak ešte stále zadaný. Není voľný, ale ja mám taký návrh, pretože my tu máme také funkcie. Hej, Izolda je predsedníčka, pani profesorka Triedna, ja som vraj bola podpredsedníčka, teraz som samozrejme. Ale ja mám taký návrh, ja by som Betke udelila čestný titul Dobrá duša 4. B. Dáme vyrobiť diplom, Betuš. Áno. Asi vyrobiť nejaký emblém. Dobre, a ja mám dotaz. Koho určíme za týždenníka? Lebo ono to tu treba aj upratať. Čo Bergendy? Tak ináč, každý rok posledný odchádzam od teatru. 3 týždne upratuje podstreda. Ale Betka, čo si ty teraz? Dobrá duša. Ja dobrá duša. Zapíš si tam, že nemusí každú chvíľu zapýtať. Ale ja si to všetko zapýtujem. Počúvaj, neviem na čo máme tento hárok, ale každý je prázdny. Len ja mám zapísaný už do štvrtky. A pritom ja som nevedel písať. Tak im ty si nenapísal ani vetu, tak teraz. Dobre, pokračujme, teplotuje. A
Áno. Osadinová. A nereaguješ na svoje právnikov? Pardon. Tak, počujte si, teraz sa nám narodilo vnúčatko 17. júla. Syn sa mi oženil, dcera promovala. Že to máme také novinky doma a ináč je všetko pri starom. Po starom. Manžel ten istý som napísala. To je všetko. Dodnes. Áno, a nie je predo mnou. Iveta, nie je predo mnou. Nie, Košťa Kuchariková, nie. Nie, ja som posledný. Áno, Ku je na konci, ale si To je Adam skôr ako ne? Dobre, že ja som bol stále vpredu. No, počúvajme. 3. novembra sa mi narodil vnúčik. Nádherný, krásny. A teraz druhá dcera má... Po tebe je? Áno, krásny, blondiák s modrými očami, taký cešák ja. A teraz sa mi moja druhá dcera priznala s tým, že tati, ďalší vnúčik dojde. Takže budem dvojnásobný, ináč nemám nič nové. Ja som Lucifer, komár na Ešte stále gratulujeme. Zase. Čo? Už zase si Lucifer. Ja som stále, ja tu už robím 15 rokov. Ale Ja sa chcem zapísať do Guinnessovej knihy rekordov ako najstarší maskot na Slovensku a pritom mám 50 pár rokov, ale Janko, voľnej bale, jak sa volá? Kengura. Takže ďakujem pekne za priazeň, môžem si sadnúť, dať si pivečko. Zapís si. A trošku. No, ideme ďalej. Kariková. Prány chýba. Ivetka pracuje v banke v Komárne stále. Teraz má 3 vnúčatka a má sa dobre. A kde je? Býva vlastne v Novej Trstenej, tam si taký veľmi pekne spravili domček, takže je taká spokojná. Lebo nemohla. Ona bude. Kánička, ty si tu kedy bola naposledy? No? U mňa žiadna zmena, ešte stále vydatá, jedného syna, jedného vnuka, 6 rokov, to isté pracovné miesto. Robíš stále kanty? Takže nič nové. Tam robíš, kde si robila? Áno. Čaba je. To je ten podnik, kde robíš? Bytová správa. 6-ročné hneď. No poď Meli, poď nech si ja napíšem. Ale Táňa moc krátko rečnila. No poď Meli. Áno. Spadla ti z tuha. No, tak, nemám nič nové. Ale nie. Stále mám toho istého manžela, čo tu chodí so mnou a kukučkáluje, ale teraz zmizol, lebo nepozná. Lebo chodí, lebo sa bojí, že tuto s Jarom niečo bude. Ale kto, manžel s ním? Áno. Jaro je vyblokovaný premiér. Nič robím tam, kde som robila. Stále to isté. Chystám sa do predčasného dôchodku o 2 roky. Takých nás je to hodne. Ale Ja som už mohol ísť tento rok. smrteľne vážne mám toho plné zle. Takže, keď chcete, pýtajte sa. Vlastne ešte nepočujem. Keď chcete, pýtajte sa, lebo ako nič nové. Hovorím, chystám sa do predčasného dôchodku. Robíš stále na súde, na dcery? Nerobím na súde, robím na prokuratúre. Počúvaj, povedz mi, ja sa ti volá ten tvoj muž, ktorý ma otrovuje stále. A deti Melinda ešte bolo? Deti mám, 2 deti som, nemala som viac. Proste pýtate 40 rokov. Nie je to také isté, počkajte si, ako je. Dceru mám jednu vydatú, býva vedľa nás, druhá sa práve odsťahovala do Írska, takže... Ja sa aj nečudujem, to je také teplo. No, takže keď chcete, pýtajte sa, keď nie, tak sa dám. Nie. Sadni. Ja počkaj, ja sa chcem niečo spýtať. No.
Počkaj, tak Popýtaj sa. Ja nie, Peťo, Popýtaj sa. ale medzi očami. Vieš moja. Počkaj, Oskar ťa tam utopí. Budem tvoja, Ána, budem. Šťastie rozvedený, nič sa nezmenilo. Stále pracujem. Nechystám sa do dôchodku. A si ešte zalúbený do Gaby. Áno, a nedošla. To ma mrzí ma to. A od Ivety mám stále ten cucvek, čo mi urobila s rukou a to ma mrzí, že mi to s rukou urobila. No. Ináč nič, neviem. Syn sa nesťahuje nikde, ja mám len jedného. My sme takí postihnutí. Ty skromný. Áno, taký skromný. Nepotrebuješ mať. A ja mám len jednu dceru, a deti tým zavýšľa. Syn 25. No. Aj nás doviezol. No. Moja ruší Marika. Iď moja. No, čo moja? Počkaj, ešte to neviem. No čo? Ale že po jednom pive niekto robí taký rajdák. No, poď Marika, poď. Ja teraz nerobím, bola som rok vypísaná s tou novou mojou. 2. decembra mám operáciu. No ale robím také, že upratujem byty. Tak som na nezamestnaneckom a upratujem si byty. Deti mám tie dve, vnúčatá mám 4, dúfam, že už viac nebudem mať. Bývam v Bratislave, kde som bývala. Mám toho istého priateľa už 11 rokov, ktorý miluje vločiť a mňa. No a ničím sa. Oli. Mile neviem, lebo robí s Vladom a nejak jej zle vyšla služba, ale možno, keď sa jej podarí, tak že by došla. Aj zajtra? Aj zajtra robí. Ja no tak pracujem. Môžem sa spýtať, že čo robí Vlado? Vlado je zamestnaný, čo bola kedy SOS-ka v Burbanove. Sú tam teraz také autistické deti. No a Vlado je taký, že šofér, vozí pani riaditeľku a čo ja viem, čo tam sa stará o to. Také, tak si robkáš. A Milena je ako zdravotník. Ja aj tak nechodím sa mi do školy. Ja som robím to. To je možné. Jasne. A toto, prosím, dovolí to človeku. On minulé roka sa nezmenilo. Ja som síce 10 rokov šťastne rozvedená, ale žijem s jedným pánom. Sympatickým. Ešte raz sa prečo? Bývalého žiakov gymnázia z okolností. Bývame v Kolárove, pred 4 rokmi sme sa zbláznili a kúpili sme si dom, takže teraz sa vytešujeme, že máme trocha prírody okolo seba. Užívame si to. Mám jednu dcéru, jednu vnúčku. Spolupracujem s bývalým spolužiakom teraz dosť tesno posledný rok, mi veľmi pomohol, s tým by som tu sa mu aj takto chcela poďakovať. Nechce sa predstaviť najprv. Takže som spokojná, dúfam, že takto 50 rokov. A nechystáš sa do predčasného dôchodku? A nechystám sa do predčasného dôchodku. Učím do obeda a po obede chodím teda účtovať. Čo si? Teraz už za pomoci ďusovej firmy. Učiteľka, ústavníčka. Áno. Čo? Špeciálny pedagóg a... Počkaj, napíšem si. Špeciálny pedagóg. Áno, spolupracujeme, jo, v familii, spracovať, dajte možno všetko. No, vážne. Je to úspešná firma, veľmi dobrý klient a úspešná firma. Áno, veľmi dobre sa nás spolupracujeme. A ja som tam mal Dobre sa spolupracujeme. Také nie, viac nič. Deti, koľko máš? Freddy, pajda. Deti, jedna. 32 rokov ženatý, stále s tou jednou ženou. Deti, lúčence nemám, ešte som mladý, na to hovoria. Pracujem, kde som zvykával, železiar. Víno je náš. Hobby mám ako záhradníčim, mám jednu záhradku. Ešte stále len zemiaky pestuješ? Áno.
Pretože dobre zemiaky to není zlé. Železo. A zemiaky si A koňa ešte máš. Zeleninu. Kone nemám. Ani sliepky, nič. Len zeleninu. Má si koňa, čo ťa Nie, pýta. kone nie sú. Dobre, Nemusíš písať, čo není. Nepíšem. čo je, ale keď si máte krásne podviere. Jarka Prokázková, vieme o nej. Jarka Prokázková. Neviem. Skúsila som aj jej starú adresu, už na tej adrese nebýva, bola som tam osobne, ale ani nevedia, že kde to je. Vôbec. Niekde nás žije čeká. Neviem. Bola som v Novej stráži, nikto o nej nič nevedel. Ja mám ťala. Bývala jedna z mamou, v Novej stráži mama zomrela. A keď dopovedali, takže vôbec neviem. No, som roky nevidela. Jara Prokázková. Hej, raz bola. Janko! Šlopolský. Tam budú kone. Sopolský. Janko. Severná je predo mnou. Áno, severná najprv, áno. Najprv Katka. Áno? Jano neviem. Je skôr ako... Ja nenastala žiadna zmena, mám tiež toho istého manžela, čo som vždycky mala, jednu dceru. Tá sa mi medzi tým vydala počas covidu Aj malý a manžel. narodila sa mi vnúčka, ktorá bude mať v januári 3 roky. Robím na tom istom mieste a Ja, vidíš, že si napísala, Vedka, si ju zabudla. Má aj deti. a keď chcete niečo sa ešte... Severná, preto, no, ďalej. Mne sa ponáhľaš, Oliver. Šlopol, práve. U mňa tiež tak viac menej nič nového. Dve deti, doštudované, jeden v Bratislave, druhý v Nitre. S manželkou rozvíjame ambulanciu spolu a pracujeme, to je všetko. Do dôchodku sa nechystám, lebo nebudem mať dôchodok možná. To je jasné, pravdepodobnejšie. A inak nič také, čo by bolo. Mama mi zomrela, to je asi najväčšia zmena. Maminka, naša láska, najväčšia. Čo je to je? 100%. U mňa sa toľko zmenilo, že tiež som akože starý dedo. Mám vnúčku, vo Viete bývam, syn chodí do Prahy do školy. To je asi tak všetko. A ty ako pracuješ? Ja som na invalidnom dôchodku. No. To je všetko asi. Čo? Neviem. No, to je všetko. Tereska. Ja? Nie. Tak, u mňa sa tiež moc veľmi nezmenilo. Mám dvoch synov, mám vnuka a vnučku. Som už 9 rokov v Nemecku. Bývam v Zemianskej Olči. Nemecku? Akože chodím domov, áno. Ťažké peniaze Opatrujem a aj pracujem po príroze. Tam, kde neodbývam. Potom sa Jak často vidíš svoje vnúče? Tak chodím tak po troch mesiacoch domov. Ale teraz, že mám už vnúčence, tak už mi je tak ľúto odchádzať. Aby som si to vedel zapísať. Chcem častejšie byť doma. Si nebol kronikár. To je asi. Teší sa, že vie písať. Za 40 rokov sa naučíš písať, tak teraz nie je plody. Ja som len zvedala, že... Ticho. Tiež veľká zmena sa nestala v živote. Presťahovala som sa, predali sme byt a na starobu som si kúpila malý domček a teraz som prišla taká som bola vždy na to pyšná, že ja som singli od roku 2000 a bohovsky to nie je ľahké žene, lebo každý muž si myslí, čo má dobré remeslo, že každá žena je blondínka, vieš, a
A nie je to ľahké, ale raz skončí. Vedľa deru. Prírodná, pekné miesto, ale náročné. Tak náročné, že ti povie remeselník, že 500 eur a nakoniec 1500. To je bežný štandard dneska. Vedľa deru Sentivan, to je také ako nová stráž. Jedna dcera býva vo Viedni, a druhá so mnou. Bojujeme ešte vždy, 9 rokov robím Sekeršvehervári, to je stoličný Velehrad, že? Tam robím už 9 rokov. Dochádzam každý deň. Nie každý deň. Jak má voľno? 3-krát za týždeň a home office robím. Ale nie je to blízko, lebo hodinu a pol cesty tam. Hodinu a pol cesty naspäť. Ale nesťažujem sa, lebo robím to, čo mám rada. Varím, vyváram, skúšame, takže... Ja aj s tým Super. Toľko si nepísala ani v škole, koľko na vás. Cez mór, alebo chodíš po ňu. Cez mór. Máme tam ešte niekoho? A veľmi sa teším, že všetci sme skoro 58 roční a okrem dvoch, o kom viem. Ďakujem Marekovi, že nám postavil trojkolunočky. To nechápem prečo trojkolunočky. Lebo keby si tam môj pozrel, tak kto sa v 66. narodil, ten má 66. To som čakal. Teším sa, že 4 roky Jaro nepísal toľko, koľko teraz. Počúvaj. Ďakujem. Alitka, ja mám zapísanú každú jednu vetu pomaly. Neviem, na čo je tu na tento papier. Tamášiová. Adri. Tak u mňa tiež nič nové, ten istý muž, tá istá práca. 3 vnúčatá má. 2 chlapcov a 1 dievčatá. Veľkého syna, ktorá som učila a ešte pevnosti, je tam pôjdete, tak uvidíte, je strašne múdry, rozhľadí. Mikuláš Bergen. Mikuláš, no? Aj Bergendy! Ticho! Že ma našla. To som ako bol úplne pas, že po toľkých rokoch som fakt čítal do SMS-ku, čo má byť. A ona povedala, že jej, a keď som jej písal, že ona je wow, že fakt akože komu dole. Bývam v Trnovci nad Váhom, skrátka jenom mňa, bývam v Trnovci nad Váhom, mám skvelú ženu Izabelu, mám tam dospelých synov a 3 vnukov. A som invalidom dôchodku. A preto si nechodil aj na Gimpel. A keď si pracoval predtým? Čo si skončil vôbec namiesto toho nášho gymnázia? Ja som hodil na zrejúpliacujúcu školu strojnícku. A býval si na Intráku? Na Intráku som býval a posledný... Vieš, koľko si došiel? Na privát. Skôr som načal sa, vieš, 40 rokov, tak povediať, a potom keď to skrátkov, tak som robil Bila, ako obchodný dom Bila a naposledy som robil Duslošala, to je chemický podnik, tam som robil 10 rokov a teraz som na invalidnom domu. Bohužiaľ, ale... Je ti ľúto, že si nechodil? Tak je, lebo hovorím toľko, že je, ale fakt si akože... Teraz budem mať 12. oktobra 40. Po 5 rokov sa stretávame a my chodíme do školy najprv, ideme do školy, do tých hlavy, že sme boli, pokecávame a potom ideme. Jaká reštaurácia? Mikuláš. Nie, Mikuláš. Niečo trebalo spraviť Bergen. To je najjednoduchšie. Ale fakt, ďakujem ešte raz, že skvelá takto ten nápady pohľad. Fakt niektorí ste mi povedomí, neviem, možno, že sa niekoho podobáte. Tam je kývadlo. Môžem odovzdať svoju prácu. Prosím ťa,
Pošli ho na dvere. Ja som si vypísal aj tú pero. Ale neviem, že veľmi veľmi pekne ďakujeme. Tak musím dopísať. Hlavne zdravie, veľa lásky, všakovakej, veľa pokoja v duši, v tejto dobe to potrebujeme a samozrejme aj pokoja okolo nás. Aby sme sa ešte stretávali a pokiaľ tu nebudem, tak to pokračujte. Ale budete tu. A súdete sa Teraz by sme si mohli spraviť jednu spoločnú fotku. Zoberám sa na ten trávnik a potom ideme jesť a piť. Jedna otázka. Miky Máči, prísediaci. Ešte nehovorila. Pochváľte sa nám. Pochváľte sa nám. Len roky plynú, že? Toho roku bude 80 za chvíľku, za 3 mesiace. No, veru, budeme oslavovať. Takže budeme oslavovať správne tí, ktorí sa mali veľmi dobre a mali sme takých šikovných a dobrých žiakov, ako ste vy. No, nemám čo povedať. Mám troch vnukov, jeden je už 32-ročný, ten je šikovný, to vidíte v televízii. Takže, čo robí? On je, jak by som povedal, urobil z jednej Tatrovky, ktorá áno, to je veľmi šikovný chlapec, hovorím si to tak. Hej, Tatrovku úplne dal do poriadku. V strede Tatrovky rastol strom. Niektoré dediny to stiahol, teda ako dostal za 50 € a úplne to urobil nové. A teraz nedávno, možno, že najlepšie ste videli z Bystrice, trojkolesový bicykel. Hej? Áno, a to tak, že dvaja sú dopredu sediaci a jeden dopredu. Hej? A urobili tak 204 km, boli aj v televízii. No, takže samostatný, samozrejme, živnostník a neviem, má nejakú frajerku, ale pýtam sa ho, že kedy sa bude ženiť, že sobotu, tak hovorím. No a potom mám ešte dvoch vnúkov u dcery, tak ako je Regendorfe v Nemecku, nedaleko Passau. Ten jeden je autista, starší má 16 rokov a tento má včera, Lukáš mal 14 rokov, ale ten, prosím vás pekne, bude profi futbalista. Áno, už hráva za Bayern München, takže áno, ako prípravný, hej, takže skutočne 14 rokov, 14. Ako sa volá? Lukáš. Ale prezvisko. Muckenthaler. Určite niekde to je. Natürlich, to je. No, a takže... Toľko viem, viac neviem nemecké a anglicky. Vidíš to, lebo si sa neučil. Lebo si sa neučil. Ale anglicky si perfekt. Áno, to hej. No, pardon, vy ste ešte tá generácia, ktorá nepotrebovala angličtinu, pretože ste mali povinný účty. Áno. Čiže 90. roky to bolo pre nás ako nemčinárov boom a tak ako je, strašne veľa žiakov máme vonku. A odchádzajú, tak ako Dorčak odišiel od nás, že? Áno, odchádzajú mnohí a veľmi šikovní ľudia. To je tá chyba bola v republike. A ešte teraz viac odchádza. Áno, a už nemajú také vzdelanie,
Ale aj prichádzajú. Prosím? Aj prichádzajú. Áno, no. Takže asi tak toľko, hej? Ďakujeme. Počkaj, ja si sliekam. Čo? Ja o sebe, čo mám povedať. Sedem vnúčat a teraz už aj dvoch pravnúkov, jeden v máji, mal rok a druhý mal v auguste. Takže mám veľkú radosť, som neustále na tomto, máme taký ten telefónne Familia Forum, takže každú chvíľu čo varíme, čo pečieme, čo je nové o politike, čo ste čítali, takže ja som na tom telefóne veľmi často, lebo to sú také rýchle správy, fotografie, kde sú, kto kde je, takže čas prejde a ešte stále dosť chodím do Bratislavy k jednej alebo k druhej, sem tam do Prahy, tam som bola, no neviem, teraz bola som pozrieť toho malého vnúka, takže pokiaľ vládzem, teraz ešte stále s tým bedrovým chrbátom mám problémy, takže preto ešte s paličkami, ale to je zároveň aj oklamanie, že športujem, takže snažím sa takto nejako ešte cvičím, to vám poviem, takže cvičte, kým môžete. Takže každé ráno 35 minút 40 mám takú sústavu cvikov, ktoré mi naordinovali ešte 22. po tomto výraze. A mám stacionárny bicykel, tak na tom bicyklujem. Nevidno to veľmi, ale naozaj to pomáha. Takže odporúčam nezanedbať, starať sa o seba a samozrejme, že a chodiť na stretávky. Treba prispôsobiť, že Broňa? Takže takto žijeme. Aj teraz celé leto tu boli, striedajú sa, jedna príde, odíde, druhá, takže naozaj som veľmi rada a môžem povedať šťastná, že mám takúto dobrú rodinu, šikovné dievčatá, starostlivé, lebo naozaj, že tieto všetky moje trate, ktoré som mala teda zvládla, najmä tá najmladšia dcera, keď som bola, ale bol tam v Bratislave. Tak dúfam, že už ma nepostihne také väčšie. A že o rok už bude bez palice, ako pán premiér. Mne to trvá 3 mesiace, či 3 roky, alebo 3 mesiace. Nech už ti mladší. Ďakujeme. Tak veselú zábavu. Profesor dojatý, pri pulte onatý, dievčatá zmenené, šatami na dámy, úsmevné spomienky, už je to za nami.